дякує, Бучовича, Бучова, дякує! Бучовича! Tu práve sedím s maskotom, s Discopsom. Nachádzame sa v klube Space a za chvíľku ideme na stage, pretože tu máme koncert. Zdravím vás Rytmus a tu na Ego. Ako vystúpenie? A ešte raz Discopes. Som v Space, v Bučovicách, je tu so mnou DJ-ka Jessica a musím povedať, že pred chvíľou hrala iba v tangačoch a to ste ešte nevideli. Takže príďte do Spaceu, pretože to, čo zažijete s Jessicou, nikde ide nezažijete. Hej, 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 Thank you.